počet, ale počet správnych, spravodlivých ľudí a dobré myšlienky, za ktoré sme. Jednoducho chcem osloviť všetkých. A tento prejav nech je adresovaný aj tým na tých terasách, aj tých, ktorí chodia okolo. Ste milionári? Netrápi vás celý tento systém? Je vám jedno, že teraz miniete 10-20 eur? Máte dosť miliónov? Viete sa dovolať spravodlivosti? Viete o tom, ako nás využívajú a zneužívajú? Média mlčia. Odkiaľ chcete počuť pravdu? Platíme si celý systém. Platíme si aj pánov policajtov, ktorí nás chránia. Ale na druhej strane, keď treba, prídu nás aj zbiť za naše peniaze. Platíme si exekútorov. To ich platí štát. Spravil doslova vyvolených ľudí, ktorá hrstka bohatne. Zháňa im kšefty. A jednoducho oni sú prví, ktorí sa uspokojujú so svojimi peniazmi. Až potom ste vy. Vy si to necháte? Pokiaľ si necháme všetko, pokiaľ im to dovolíme. Má byť tak, že vláda má byť odrazom národa. Žiaľ Bohu, národ je odrazom vlády. Bojíme sa, sme apatickí, flegmatickí a podobne, neveríme ničomu. Sme tu takí, čo zmôžete, nestojí za vami polícia, nestojí za vami armáda. Na čo nám je polícia, armáda? Nám treba ľudí, vás, všetkých, ktorí ste okolo. Ktorý je s tým spokojný? Kto si to necháva takto? Ako povedal Boris Vian, napísal, keď nebudete ľuďmi, naplujem na vaše hroby. Postavte sa za seba, za svoje deti budúce alebo terajšie. Teraz je tá chvíľa. Ja som nemohol kedysi pred rokom kričať. Za Mečiara bol som dizidentom. Poznám ďalších za Fica, môžem menovať. A pripravujeme dokument o zločinoch ponovembrovej vlády. A tam sa dozviete o tom, že to nie je demokracia, to je skôr démonkracia. Je to vláda akoby démonov. Manipulujú s vami, klamú vás, podvádzajú vás. Kde sa dozviete pravdu? Tu sa dozviete pravdu. Prečo neprídete sem medzi nás? Bojíte sa? Ja sa nebojím. Ste spokojní? Tak buďte spokojní ďalej. Ale my nie. Potrebujeme prísť do médií, osloviť národ, lebo hovoríme o národe. My nehovoríme o sebe. Ja nehovorím, že chcem seba alebo druhého. Chcem a cítim to, že treba zmeniť celú demokraciu. To nie je demokracia, treba priamu demokraciu. Kto vám to vysvetlil, čo je priama demokracia? Nikto. Fico nemá záujem o tom, lebo nevie vládnuť rozumným ľuďom a morálnym ľuďom. Nevie vládnuť. To znamená, my potrebujeme, máme 5 miliónov. Nepostavíme 100 ľudí, čestných, spravodlivých? Nepostavíme odborníkov? Máme veľa umelcov. Nemôžu hovoriť. Ovládajú ich médiá, peniaze, financie, všetko skorumpované. Z toho môže mať korunu, z toho euro a tak ďalej. A nevpustia vás. Dosť bolo toho. Bojíte sa? Kedysi, pred 10 ročiami tu bol systém, ktorý sa hrdil Varšavskou zmluvou, tankami, políciou, armádou. A ten systém padol. Ale žiaľ Bohu, komunisti sa premenili. Zostali v straníkov a zmenili sa v kresťanov, demokratov a vinného a ovládli celú spoločnosť. Eštebáci ďalej fungujú. A to si my nemáme dovoliť. V mrazoch sa stálo, nemusíme stáť v mrazoch. Postavme sa raz a odpovedzme ako národ. Chceme priamu demokraciu. Chceme ju? Áno. Chceme. Jednoducho my budeme rozhodovať o tom, pretože
vláda má skutočne rešpektovať to, čo my chceme. Nie, čo nám predložia nejaké podmienky. Napokon aj tak volíme nie podmienky, ale Mečiara, Fica a kohokoľvek. Neustále volíme systém menšieho zla. A tým, že volíme menšie zlo, stále je tu zlo. Stále tu bude zlo. Nevolme menšie zlo. Volme svoje názory, budúcnosť seba a našich detí. Nebojme sa. A ďakujem všetkým tým, ktorí prišli sem, aj keď menšom. Ďakujem Stanke, aj ostatným, ktorí sa neboja a robia preto, aby sme žili. Buďme na Facebooku spolu, buďme tuto, ale neseďme len tak, že sa ignorujeme. Je to o nás. Ďakujem.